Hello. Dobrý deň. Dobrý deň. Hej. Čo sa to tu? Kde sa to tu? No dobre. Som taký akože, som na ceste do postele. Nevadí, že tešia ťa na tri, ale nespal som, idem sa vyspať, lebo večer na streme by som zomrel. A takto, ľudia, robili sme posledné novinky, skončili sme na ponorkách, ako to, čo Wargaming ale uverejnil poslednú dobu, je taká neuveriteľne obrovská porcia zmena vecí, to predtým proste nebývalo, to, čo fakt narvali poslednú dobu do toho, toto sú, ja som vám robil pred pár dňami video, kde sme skončili fakt na ponorkách, a pár dní na to pozri sa, koľko došlo zase noviniek, to je neskutočné volačelo. Takže pôjdeme len rád radom, fakt prebehneme to rýchlo, aby ste vedeli o tých novinkách, pretože sú tam niektoré veci, ktoré budú hodne zaujímavé. Vodoriska, pardon, počkaj, to je waterline, no to je dobré. Nič, poved. Ponorky, ďalšie kroky, videli sme, testovačky, to je len tak for fun. Tam sú zmeny, ktoré sa zmenia incomparable. Preložil nesrovnateľné, áno, výborne, pekne. Toto je incomparable, keby niekto vedel. 24 uzlu pri couvaní. Blablabla, Ruprecht blablabla, Schulz bla, to nás zaujíma. Testovačky sa aj tak zmenia. Asymetrické bitky ešte hodne ďalej. Nebude to ešte teraz, to sa testovalo teraz na tie servery. To bolo 5 versus 8, to som hral. To dokonca uvidíte vo videu, keď sa pozriete na video z testovacie serveru, ktoré som uverejňoval, tak tam uvidíte, ako to vyzeralo. To znamená tam o 5 tier 9 plus 10 versus tier 8. Osmiček bolo dvojnásobné množstvo vlastne a bolo to celkom zaujímavé. Na jednej strane, keď bolo veľa DDček, tak vyhrávali osmičky a keď bolo veľa kričíkov a normálnych ľudí, tak vyhrávali desiatky. Takže každopádne, malo to prísť, v tomto update nepríde. Zase to posúvajú na ďalšiu aktualizáciu, takže asymetrické bitky nebudú teraz. Transformers to zase bude akože v podstate len to, že tým, že tam 35. výročie filmu bla bla bla. Takže biehem ďalšej fáze spolupráce v plánovaní kolekcie a bezplatne dokončí, zase budú oznamovať neskôr, takže to je nič. No, teraz začíname tými podstatnými troma vecami, ktoré vás čakajú a novinky. Pardon, prvá je táto. Dedečko Delny a zmena technického stromu ruských dedečiek. Sovietský torpedoborec 10. úrovne Delny byl dlhší príľan k testovaní. Na začiatku roku 2022 nahradí Chabarovsk. Takže kto máte Chabara, dostanete za neho novú lodičku. Statistika samozrejme Delnyho je tady tudy. 22700, hlavné baterky 3x2, 130. Dostrel detekovateľné 7.2, torpeda 10 km, tu sú 10 torpeda. Máte tam 10 torped, 15 na torpede, rýchlosť je 60 uzlov, doba nabíjania skoro 2 minúty. To sú základy, samozrejme k tomu si ešte hodíte Ačka, kraviny. Pointa, ktorá je? Delny vyzerá takto, a tu je ten spodok napísaný. Na začiatku roku 2022 nahradiť Delny Chabarovsk v Tech 3 je logičkejším vývojem konceptu ako keby smeru hľadateľnosti podobná Taškentu, aniž by minala stejne veľký rozdiel v charakteristikách ako Chabar. Najvýraznejším rozdielom od Taškentu bude vylepšený brnením lodí, dostanete akože lepší pancier. No a teraz to, čo sa udeje, keďže Delny ho aktuálne komentovať v tomto nastavení nemá veľký zmysel, lebo Delny aktuálne ide len do testu, ešte len do testu, takže niektoré parametre sa budú meniť, preto sa na to nechcem veľmi zamerať, ale podstatné je, že určite dojde k výmene a tá výmena bude prebiehať takisto, ako prebehla Moskva, pokiaľ si to pamätáte. Takže tu je napísané, Chabarovsk sa stane speciálne lodí, náklady na službu po bitve sa sníži. Bez sankcií na preškolenie budete môcť pridelovať velitele z iných lodí stejného národa. Stávajúci velitele si svoje specialitu ponechají. Loď bude pridaná do zbrojnice pro uhlí. Chabarovsk zústane na účtech svých majiteľov, pokud byla loď vyskoumána, to by malo byť napísané, ale nebyla koupená, prodaná nebo resetovaná pobočka bude vyfakturovaná na hračký účet. Loď si zachová jedinečný upgrade a všechny zakúpené trvalé kamufláže. No, chlapci, to je zmena oproti tomu, čo bolo. Všichni hráči, ktorí vlastní jakoukoliv trvalou kamufláž po Chabarovsk, to znamená vrátanie vodného sveta a všetkého možného, získajú pro Delny trvalou kamufláž typu 20, to znamená klasickú
kamufláž typ 20, ktorá sa platí na 10-kové lode, ktorá stojí 5000 dublón, dostanete automaticky k tomu. Keďže vlastne chabarb ako náhle bude pridelený do zbrojnice za uhlie, tak bude ako špeciálna loď a vždy špeciálne lode majú svoju špeciálnu prémiu kamufláž. Tým, že ľudia na chabara pokupovali kamufláže prémiové, alebo tam dostali medzi tým už od transformerov cez vodný svet a podobné všetky veci, tak tým pádom automaticky vám to pridelia na Delnyho, ako náhle vyjde, budete mať Delnyho sperma kamuflážov zadarmo. A takisto pre Moskvu, to je teda priamo napísané, to bolo presne urobené kvôli Moskve. V aktualizácii 095 zaznamenala pobočka svetských rečníkov podobnú zmenu v technologickom stromu, když Moskvu nahradil Nevsky. V rámci týchto zmien hráči nedostali, nedostali hráči, ktorí vlastne trvalé kamufláže po križni Moskva, žiadne trvalé kamufláže pro Nevského. Nyní sa pravidla pro pripisovanie kamufláži pri výmene lodi v Tech 3 zmenila a rozhodli sme sa pripísať ďalší kamufláže majiteľom križníku Moskva. Všichni hráči, ktorí mieli v dobe aktualizácie 095 na svojej účte akokoľvek trvalý kamufláž pro Moskvu, obdrží do týdne po vydaní aktualizácie 019 trvalý kamufláž pro Nevského. Ti, ktorí již mají trvalý kamufláž typu 20, budú odškodnení 5000 dublonami. To je presne to, čo vlastne zmenili. To je len taký ten eventík. Moskva, keď sa vymieniala Moskvu, veľa ľudí na ňu kúpila permakamufláž v tej chvíli. Dokonca niektorí tam mali permakamufláž kúpenú tú vesmírnu, to bola taká veľká červená Moskva, veľmi pekná. A ako náhle tým, že Moskva dovtedy bola normálne strmovalo, tak vás to stálo 20 eur v podstate, alebo tým 20 bola za 20 eur alebo 5000 dublónov a tá vesmírna kamufláž dokonca vychádzala na 30 eur, tá stála okolo 8000 dublónov presne. A tým, že z Moskvy spravili špeciálnu loď, tak špeciálne lode, hovorí, majú automaticky prémiové kamufláže zadarmo, tú základnú prémiovú majú zadarmo. Tým pádom všetci, ktorí si to dostali zadarmo, povedzme Nevského, keďže no Moskvu v tej chvíli mali, alebo mali aspoň vyskúmanú, tak tým pádom nikto na to nedostal kamufláž na Nevského a na Nevského si museli znova kúpiť. A fakt boli ľudia, ktorí si na Nevského tú kamufláž aj rovno kúpili, tú prémiovú. A pretože ako náhle kúpite prémiovú kamufláž už na tier 10, tak z toho máte fakt akože loď, ktorá vám dokáže zarobiť kredity každú hru, keď nastrelate úplný prd. Takže pre tých, ktorí by to fakt chceli akože vybustiť z ekonomikou, tak toto fakt funguje veľmi, veľmi dobre. No a konečne Vagrim im pristúpil k tomu, že povedal OK, tak bolo to ako také neférové, keďže tí ľudia minuli reálne peniaze pre kamufláže, my sme ich nejako neodškodnili, tak po novom každý, keď sa bude takáto zmena robiť a bude nejaká kamufláž, čo sa práve týka chabara Delnyho, pokiaľ máte kamufláž, dostanete automaticky kamufláž na tú novú lodičku. Pokiaľ už sa stalo to, čo pri Moskve, to znamená, pokiaľ niekto z vás už na Nevskom si kúpil automaticky aj novú permakamufláž, automaticky dostane tých 5000 dublónov ako odškodné na účet. Bude to do týždňa po vydaní, takže tak. Celkovo ten Delny vyzerá, že bude hrateľnejší ako chabar. Minimálne torpeda o 4 km dlhšie vyzerá byť akože hodne príjemná zmena. Rýchlosť v podstate nabíjania, to bolo, kde to bolo? 950 letia hečka, APčka letia tiež 950, čo je dobré, APčko 2.6 je fajn, dostal 11 v základe, hovorím, nechcem toto veľmi nejako, tu je to doba nabíjania 5 sekúnd, tak. Nechcem veľmi akože toto nejako komentovať veľmi, pretože to sú veci, ktoré sa môžu zmeniť mierne a takisto aj tieto veci sa môžu mierne zmeniť ako damage na torpeda, dosah torpeda a podobne, alebo rýchlosť torped. Zatiaľ len podľa tých základných parametrov vyzerá, že bude hrateľnejší ako chabár, pretože chabár je fakt veľká tehla a dneska je tak akože trošku horšie hrateľný, lepším príde Marso, ale to je môj osobný pohľad, chabár býval predtým veľmi, veľmi dobrý. Takže môžete sa tešiť na to, že Dede Delny v prípade, že bude v teste a budú potom zverejnené fakt tie štatistiky, tak ho kompletne môžeme fakt porovnať s chabrom, keď to už bude 100% isté, čo všetko sa z tohto akože potvrdí a nepotvrdí. Takže bohužiaľ zatiaľ sa pripravte len na to, že chabar bude špeciálna loď a príde Delny namiesto neho. A to isté sa bude týkať neuveriteľnej lodičky menom Große Kurfürst. To isté sa stane v nemeckých bitevkách. Gekačko takisto v roku 2022 nahradí lodička, ktorá sa bude volať Preussen. Preussen je základný, to je bitevný loď 3DH. Jej primárny výzbroj tvorí 8 457 mm diel. To znamená, Gekačko bolo tak doslova akože nelogické pokračovanie celej tej nemeckej lajny, keď si zoberiete Gneiska dvojvežová, Bismarck dvojvežový, alebo dvojdelové veže, takisto Tirpitz dvojdelové veže, Friedrich der Große dvojdelové veže a odrazu je Kurfürst a trojdelové. Takže Kurfürst odíde zasa
do zbrojnice za uhlie, hej, tu je to napísané, odíde do zbrojnice za uhlie, každý, kto má gekačko, automaticky dostane preusená, alebo preusená. A samozrejme, preusen bude mať klasicky dvojdelové veže, ale tentokrát ráže 457, čo samozrejme je brutálny rozdiel proti gekačku, tie milimetre navyše sú hodne veľký skok. A štatistiky 105-800, 32 plátovanie hore, dostal 20,6, bohužiaľ, toto sa nám nejako nezdvihlo. Hovorím, zasa je to do testovania, takže taká nejaká šanca doma nabíjanie 24 sekúnd, čože v základe toto je šialene brutálne. Toto, ako bitevka desiatková by nabíjala 24 sekúnd je brutus. Sekundárky, toto je Ačka, sekundárky majú základný dosah 8,3. To znamená, že to sa vybustí hodne daleko. Má to samozrejme hydro, klasiku, tak ako zás vyzerá to tak, že Nemci konečne dostanú schopnú bitevku. Toto tiež dá sa komentovanie týchto základných štatistík, by som sa k tomu uchýlil vážne, až keď to bude potestovaný, keď už bude 100% jasné, koľko z týchto parametrov sa zmení a koľko reálne ostane. Mám taký dojem, že pokiaľ zostane už len toto a už len s týmto časom nabíjania, tak už len to je obrovská výrazná zmena oproti gekačku, smrteľne vážne. Pokiaľ takisto sekundárky proste budú mať proste efekt ako na gekačku, tak tým pádom zoberte si, že dostanete lepšie gekačko s lepšími delami. Uvidíme, čo spraví tá Sigma 1.8, preto hovorím, tieto veci, keď sa budú testovať, ja to bohužiaľ testovať, ako už nie CC nebudem, ale bude veľmi zaujímavé zistiť, čo z toho do hry dojde, ale už len ten základ, ktorý je urobený, vyzerá, že Nemci fakt dostanú konečne takú desiatku, ktorú tam mali mať už dávnejšie. Gekačko sa stane zasa loďou za uhlie, samozrejme zasa platí to isté, čo pri predchádzajúcom, to znamená, kto máte na gekačko permakamufláž, Projsen, keď dojde do hry, tak ho dostanete automaticky aj s permakamuflážou. Pokiaľ gekačko nemáte, stačí ho mať len vyskúmané, nemusíte ho mať ani kúpené. V prípade, že budete mať vyskúmané aspoň a nie kúpené, tak dostanete automaticky gekačko celé ako prémiovú lodičku v podstate zadarmo, alebo teda špeciálnu lodičku zadarmo a dokonca by ste mali mať aj Projsena, keď je to vyskúmané. Takisto ako to bolo vlastne v prípade Moskvy. Nemusíte to mať kúpené, stačí to mať fakt vyskúmané v strove. Ale vyskúmané, doskúmané dokonca. Ja teda neviem, či by veľa z vás ešte automaticky už není na to, možno tých pár nových hráčov, čo došlo, gekačko nemá, ale myslím, že väčšina tých starších hráčov všetci gekačko už pri stave majú, takže toto by mala byť to isté, pri tom Chabarovi mala byť to by taká zmena, že to prebehne cez účet. Každopádne toto vyzerá hodne zaujímavo, ale že hodne zaujímavo. A pokiaľ toto boli akože príjemné zmeny v podstate, lebo Chabar a gekačko fakt ťahujú už ako kratší koniec, tak tá posledná novinka, ktorú spravili, je ako, ešte, ježiš, to už teraz nabehlo nové. No popri robení videa, oni mi normálne prerušia, kámo. Teraz to... Ja sa z nich poserem. My máme plus 2 hodiny, tak to je. To sú hovada. Vodoriska je v preklade Waterline. Dobre, ja to neviem, čo to je do češtiny. Waterline, klasicky, dobre, Waterline, je táto sranda a to, čo je Waterline, chlapci, dievčatá. Neviem, či toto zase je takáto zmena, akože oni podľa mňa to dávajú také veľké množstvo zmien, že vždy tam zakomponujú niečo takéto, aby ľudí rovno nejeblo pri počítači. Tak tentokrát sa v podstate bavíme o super battleshipoch, alebo super shipoch ako takých. Pretože super battleshipy boli Satsuma a bol Hanover, bolo sa to v hernej akcii, ktorá sa volá Grand Gap Battle. Keď si pamätáte, museli ste nahrať nejaké bodiky, vedeli ste si zobrať Hanovera a Satsumu. Hanover bolo úplne prebustené gekačko, v podstate s tými práve lepšími delami, prípadne ako ten Preusen. A Satsuma bola brutálne presná de facto akože Yamato alebo Shikishima, čo to bolo. A samozrejme všetci sa pýtali, že čo sa s tým stane, keďže už majú hotové modely lodí, boli to veľké delá, bolo to veľmi vtipné, malo to nejaké špeciálne schopnosti a blablabla. No a Wargaming sa proste rozhodol. Často dostávame otázky o tom, kdy sa verže znovu objaví supershipy. A sme rádi, že môžeme oznámiť, že v aktualizácii 0.10.10, to znamená tej ďalšej, budú k dispozícii pro použití v hodnocených bitvách. Nadchádzajúci sezóna hodnocených bitev sa bude odhrávať v formátu 7 vs 7 na lodích a supershipy 10. úrovne.
Sezóna probehne bez ponorek a bez pro odhadzovače budú platiť standardne obmedzené třídy. Supershipy budú zrcadlení dohadzovačem, to akož matchmakingem, hej? To je matchmaking v preklade, tento dohadzovač, keby ste nevedeli. Je to, keby ste náhodou nevedeli, tak v podstate nové rankedy, super alebo rankedy, celkovo hodnotené bitky sa asi stali novým testserverom pre Wargaming. Na testserver im chodí asi málo ľudí, tak sa rozhodli všetko testovať v rankedoch. A po novom, už tam otestovali ponorky, už tam je to supershipy. Už tam bola Arms Race, ktorý takisto dojde do hry normálne. No a okrem toho teda, že len toto dojde do hry, a že teda si teraz už pohovoríte, že čo, tak pozor, nedojde len Satsuma Hanover. V aktualizácii 10.10 budú kromne Satsumi Hanovera ďalší 4 supershipy s vlastnými unikátnymi funkciami. Japonský superdestroyer Yamagiri. Tento superdestroyer bude mít jedinečnou mechanikou pro prepínanie medzi dvěma typy torped v bitvě, ktoré sa líši rôznymi parametri, ako je dosah, rýchlosť a poškození. A ďalšie supershipy predstavujú novú mechaniku autoloaderu, to znamená, že po stisknutí klávesy sa hráč môže přepnúť do speciálneho palebného režimu, pomocí ktorého mohou samostatné vieže rýchle po sebe střílet niekoľko po sebe jedoucích salv, než budou podrobení dlhému nabíjení. A týka sa to supercruiseru Condé francúzského, americký supercruiser Annapolis a sovietský superdestroyer Zorky. Toto je taká brutálna zmena, doslova taká brutálna zmena, jak hovado. Ja to dočítam a potom si povieme k tomu ako keby niečo akože nejaký ten všeobecný pohľad. Hanover sa celá budú mít aktualizovanú mechaniku úpravy palby, pokud ste nyní zaplnili nastavovací palbu, musíte aktualizovať bonus vlastnosti stisnutím klávesy. To znamená doteraz, pokiaľ si pamätáte, tak tí, čo hrali Grand Battle, ten formát, tak ako náhle Satsuma Hanover dosiahli nabitia tej svojej špeciálnej schopnosti, tak sa tá schopnosť spustila automaticky vo chvíli, ako náhle ste ho nabili. Po novom tá schopnosť sa bude púšťať manuálne, to znamená, pokiaľ si chce pustiť tie špeciálne zamerané sekundárky z Hanoveru alebo extrémne presnú palbu zo Satsumi, tak sami si vyberiete moment, kedy to chcete zapnúť. To znamená, nepustí sa vám to automaticky po nabití, ale až vtedy, keď vy si poviete, čože teda samozrejme dobrá vec, len teda ako Brutus. No a teraz samozrejme sa dostaneme k tej podstate a môžete to teraz prečiť, poviem vám to, čo je tam napísané a potom vám poviem k tomu jednu vetičku. V posledných niekoľkých letech byl vývoj hry World of Warhammer na horizontálny postup, pridanie novej mechaniky vietvy lodí s jedinečnými zvláštnosťami, napríklad hybridy, ale tento rámec, ktorý bol konceptom veľmi lety, môže pojmout pouze tolik nových konceptov. V preklade v podstate povedali, že oni už nevedia vymýšľať ako keby stávajúce rozdiely medzi loďami na tých úrovniach, ktoré sú aktuálne v hre. Tým pádom potrebujú tú hru, chcú tú hru posunúť niekam ďalej. A preto v podstate spolu Supershipy sa snažíme do hry pridať novú speciálnu mechaniku, ktorá poskytne nový herný zážitek nad rámec obvyklého postupu. Tieto nové mechaniky sú zamerané na diverzifikáciu rozhodovania biehom bojovej a herní taktiky. No, rozhodli sme sa, že super lode a ich mechanika sa vzhľadom k záujmu o ne môže stať plnohodnotnou súčasťou hry. Chceme pro všetky existujúce vietve lodi niečo predstaviť tým, že pro ne vytvoríme pokračovanie v podobe Supershipu. Vzhľadom k samotnej podstate Supershipu ako vývoje i známych lodí si myslíme, že by bolo najvhodnejšie umiestniť do textu ako pokračovanie príslušných vietví. Kromne logiky tohto pokračovania si také domnívame, že kvôli nadržazenosti Supershipu, pokud ide o technické vlastnosti, nad ich predchodci Supershipy nezapadajú do úrovne 10. Chlapci a devčatá, tento odsek presne reálne znamená vitajte v týre 11. Oficiálne oznámili, že práve vymysleli TIR 11 vo Wargamingu, vo Warshipoch, pretože je tu priamo napísané, kvôli jej nadrženosti a technické vyspelosti nezapadajú do úrovne 10. Toto je čistý vznik TIR 11 a malo by to fungovať automaticky tak, rozšírený výter zvýši variabilitu bitev, blablabla, kromne toho môžu niektoré z týchto mechanik budúcne pridaní k lodi nižších úrovní. Práve teď je TIR 10 medzi hráči najobľúbenejšie a popularita bude narostá, preto chceme, aby nadále poskytovala hráčom rôznorodnosť hraní s rôznymi novými mechanikami. To, čo práve funguje, je to, že teraz si predstavte, že budete mať, doplnil sa mi rejdík, predstavte si napríklad japonský superdestroyer Yamagiri, na ktorý by mal fungovať spôsobom takým, že máte povedzme Shimakaze, uvedem príklad, Shimakaze je TIR 10 ako japonské DDčko, ako náhle budete mať Shimakaze, budete, za Shimou sa vám otvorí alebo kolónka, budete ho tam vidieť, ako náhle vyskúmate celú Shimu, budete si môcť vyskúmať TIR 11 Yamagiri
A Yamagiri bude mať samozrejme nejakú špeciálnu schopnosť oproti Shime, to znamená napríklad mechanika prepínania medzi torpedami a bla bla bla. Priamo v hre, hej? A tým, aby ste teda rovno sa nerozčulovali, za čo teda konkrétne bude vyskúmateľný ten budúci tier 11, tak tu je to napísané, chceme, aby boli získavaní superchipu jednoduché a jasné a prístupné všem, ktorí je chtejí využívať a ne škodiť tým, ktorí resetujú pobočky ve výskumnom úřadu, to je ako keby výskumný ústav. To znamená, pokiaľ chodíte resetovať liney, aby ste mali výskumné body, tak tým pádom nechcú, aby tým pádom tá ďalšia linea, to znamená tier 11 bol za, keď si predstavíte pokračujúci výskum, tak z tieru 9 na 10 idete za 240 tisíc, to znamená z tieru 10 na 11 by ste museli ísť tak za, asi tak pri náraste, pri wargamingu, tak 400 tisíc by to bolo normálne expo. Samozrejme, tým by to brutálne zvýšila a preťahla aj výskumný ústav pri resetovaní, preto sa rozhodli, že po prúskumu lodi 10. úrovne budete potrebovať pouze jeden bod skúsenosti na výskum supershipu, hej? Ale kredity, aby ste si supership kúpili, budú od 1,5 až 2,5 násobku vyšší ako loď 10. úrovne. To znamená, každý, kto bude mať 10, ktorá bude končiť v podstate na 11. tire nejakým supershipom, tak supershipu vám stačí jeden exp alebo jeden skúsenostný bod. Čo v podstate, samozrejme, to má každý, tam není problém, ale budete potrebovať veľmi veľký počet kreditov, pretože 1,5 až 2,5 násobok na kúpu tej lodičky znamená, že v prípade desiatkovej lodi sa bavíme o 20 miliónoch kreditoch plus, alebo kreditov plus, tým pádom na supership budete potrebovať okolo 40 plus miliónov, alebo respektíve od 30 do 45 miliónov na nákup samotnej lode. Samozrejme, takisto ekonomika, je to tu vysvetlené, že ekonomika na desiatkách akože v podstate vďaka všetkým signálom, vlajkám, bla bla bla, je veľmi akože jednoduchá. Takže supershipy dostanú aj dvojnásobne veľké náklady na údržbu alebo náklady na opravy. Aby teda ako keby hranie so supershipmi nebolo až také veľmi populárne, hej? Aby tým pádom fakt celý matchmaking nebol zaplnený supershipmi. Neviem, či im to veľmi pomôže v tomto prípade, to len taká vsúka do tohto. Ja mám napríklad miliardu kreditov na účte, takže pre mňa jednak nákup superchipov si nevšimnem, aj keby som kúpil rovno všetky. A takisto, ako náhle tá ekonomika v tej hre ti dovoluje použiť kamufláž a vlajku na loď, a zahráš čo len priemerný alebo podpriemerný výsledok, za každým skončíš brutálne v pluse, nie málo, ale brutálne. Toto nie sú tanky, tu tá ekonomika je úplne niekde inde, takže tu tie kredity proste fakt doslova po pár pitkách nemáš kde míňať. Takže aj napriek tomu, že zdvojnásobia v podstate cenu oprav, nemyslím si, že bude veľa ľudí, ktorí v podstate budú mať s týmto problém. A tým pádom nemyslím si, že supershipy nebudú zrovna obľúbenejšie ako aktuálny tier 10, pretože pokiaľ sa zoberieš obyčajnú lodičku na tier 10, poviem teraz príklad Yamato alebo Shikishimu, oproti tomu môžeš porovnať Satsumu, kde Yamato a Shikishima majú svoje vlastnosti ako Yamato Legendár a Shikishima brutálny prejav s tými neskutočnými 510 mm kanónami. Teraz si zoberá Satsumu s tými 500-kami, či koľko to malo, 510, a zober si, že ako náhle 4-krát vystrelíš, tak si môžeš pustiť super presnosť, kde doslova tie lode vypínaš. Prečo by si hral niečo iné ako Satsumu? Prečo by si to robil? To nemá zmysel. Hej? To... Jako doslova, keď nebudeš hrať tie supershipy, tak si budeš sám sebe robiť zle. Takže toto je brutus. Toto je tak brutálna zmena, jaká si ponorky na randomoch. Je toto brutálne. Toto je brutálne. Supershipy, že dojde do hry. Takto, za mňa musím povedať, je to výborné. Z toho uhla pohľadu, trošku stišíme aktuálnu hudbu. Z toho uhla pohľadu je to výborné, že v podstate ako je to super, že tá hra sa akože niekam posunie. Fyzicky, že neskončí to na týre 10 a že pôjde, bude to aspoň nejaký ten krôčik navyše pre všetkých, čo to už hráme dlho, je to dobré. Na druhej strane, ako ja si myslím, že pokiaľ proste budeš mať na výber lepšie veci s lepšími vlastnosťami, lepšími všetkými vecami oproti tomu, čo je v hre, prečo by si mal hrať horšiu loď, to sám sebe robiť zle. Takže si myslím, že hodne brutálne to zmení matchmaking. No keď toto dojde kámo do hry, tak to bude hodne vtipné. Samozrejme začne to pri 10-10 aktualizácii, tam toho bude už hodne veľa. Myslím, že 10-10 je taký hodne veľký bod, to bude veľká aktualizácia. A začne to v rankedoch, takže tam sa ľudia vyskúšajú, ako to vyzerá. Nie v nejakom Grand Battle akcii, kde samozrejme
Tie supershipy boli skôr ako keby farming simulátor bol na nich, hlavne pri hečkových spamerských krížnikoch. Tie supershipy horli neuveriteľne radi, pretože tam samozrejme aj floodingy sa vyratávajú z počtu HPček na lodi, takže čím viac má tá loď HPček, tak tým za viac horí alebo floduje. Takže tým pádom aj to isté môže byť aj v tých rankedoch. Proste supershipy budú okamžite trpieť na všetko možné. Až do chvíle, kým sa im neaktivuje skill a potom v prípade v ruke dobrého hráča tá supershipa bude môcť rozhodnúť hodne veľa vecí. Takže otestujeme to v rankedoch alebo v hodnocených bitkách a potom sa budeme tešiť, až to ide na public. No proste Brutus. Kámo, to je zmena jak svina a plus to, že koľko už ich má pripravených. To znamená, že koľko ich ešte len príde. Keď si zoberiete, že ja mám v prístave 60 desí, na to oznámili len de facto 6, koľko je 6, ne? Teraz takto. Zorky, Adapolis, Konde, Amagri, Hatsu, Manor, 6, no. Tak ešte 10 krát toľko, budú mať čo robiť. No a teraz pribudla ponorka a ďalšie vysvetlenie, kámo, tak keď už to robím. Pane Bože, čo ste zase spravili s tým? Bože, Bože môj. Kámo. Normálne odpadnem. Wargaming oficiálne zverejnil svoju štatistiku. Tieto štatistiky, ktoré vidíte, toto, sme vydávali my ako kontributory. Doslova tieto grafy. Presne nám to, keď sme sa pýtali, došlo takýto graf a povedali nám, náš graf hovorí toto, nemáte pravdu, bodka. No. Lol, tak to, Ježiši Kriste, toho je koľko? Na čo? Jedný z vašich bodov spätné väzby byli náhodné balíčky, že hráči mohli získať prístup k bitvám, aby sme vyskúšali bitve. Mechaniku sekvenčných. Aby ste k plnáce 6 do konce bojovy musíte v lodi 5 až 10 získať 12 základných expov. 6 až 10, 2,5, 2000, aha. No lo. No dobre, kámo. Toto je vysvetlenie k ponorkám, no, tak to je hodne veľké. Uha. Testovanie, test ponorek, chceme nazvať našeho náhodných podrobností, no tak pod do nás, to ste ponorky v randomoch, ktoré dojdú už zajtra. Tak toto ma zaujíma, toto bude najväčší, to ty vole, tak toto je iný update. Test ponorek v náhodnej bitve je dôležitou zmenou ovplyvňujúci herný blablabla, behom prvných dvoch týdnu, vydanie aktualizácie. Budú všichni hráči moc zdarma odmontovať upgrady a obnoviť dovednosti velitele. Oh. To znamená, dojde reset kapitánov na 2 týždne, OK. Protektory chtiej obnoviť všechny dovednosti veliteľu na jednom bude vašom týdenníku. Bude našim článkom Mizzim Briefing, speciálne tlačidlo, ktoré ti vysvetuje celý účet, OK. To vám umožní zdarma resetovať, testovať ponorky, ich proti, máme gameplay alebo counterplay na ponorky rôznym nástrojím pro veliteľa upgrady. A jedna sa dôležitá z neho pochváli ľudia, pretože OK, to znamená, bude tam reset kvôli tomu, aby si každý vedel nastaviť prípadne nejaké protiponorkové skilly aj do randomu, keďže tam prídu, OK. Toto je dobré, to znamená, dojde reset kapitánov zadarmo znova, to je fajn. Interakce medzi ponorkovými pingy, hladnými lodenmi, zejména bitevnými, bylo vami obľúbeným debatem. 10 dní sa pravidlo významne zmení v ponorkách interakcii s porchovými. Jednou z nich bolo pridanie výzbroje Anti-Submarine Warfare, to je to, čo hovorím ASV, na témnež všechny lode, takže musíme najprv vyhodnotiť dopad tejto smeny na ponorky a ďalšie třídy. Potom sa vrátime k otázce konkrétneho pozornia interakcie medzi bitevnými lodemi a ponorkami určíme, jaké ďalšie kroky musíme podniknúť. Pokud následujúce testy ukážou, že súčasná implementácia nefunguje dostatečne dobře, budeme premýšľať o jej vylepšení nebo zmene. V túto chvíli nechceme delať žiadne unáhlené rozhodnutie, pretože ponorky ešte neboli testované so všemi najnovejšími zmenami. Rádi bychom vám pripomenuli, že ačkoliv ponorky prošli mnoha fázami testovaní a sú již v svých finálnych fázach. Tam je čiarka. Normálne, kámo, tu je čiarka, ja vám to zväčším, aby ste mi verili. Dobre? Tu je normálne čiarka a tu mala tá veta pokračovať. Oni normálne, kámo, tak toto sa to robí. Vydáme to ľuďom, povieme im, čo chceme robiť, ale ako normálne, ak vidíš teraz ten špionský tajný film, tam je teraz vyčiernené by to malo byť.
Bol to sú hoveda. A to už som chcel povedať, aký sú veľmi zdielni. No dobre. Ja si myslím, že chceli povedať tým, že aj napriek tomu, že to prešlo zmenami, je to v finálnej fáze, tak pokiaľ zistia, že je to, že všetci na to nadávajú a akože všetci to majú v zuboch, tak tým pádom to ešte budú meniť. No ja si myslím, že to týmto pokračovalo preto nejako, preto sa divím, že to tam není. A kromne toho sme taky chceli povedať niekoľko podrobností mechanizmu sonar pingu, když sa torpedo dostane do určitej vzdialenosti privolaného, zastaví navadenie a pokračuje pri prvom. O! Dosah, pri ktorom je vypnuté navadenie 2,1 km po bitevní lode, 720 po križníky a 245 DDčka, 120 pri prvotech dvojitého snarpingu. Wow! Wow! Ale to je hodne veľký rozdiel, kámo. Čo vám to... Čo? No, keď nechápete, čo som práve prečítal, tak ja vám to vysvetlím. Keď ponorka pingla torpedo, to znamená poslali ste ten sonoravý ping, tak torpedo, ktoré ste vystrelili potom z ponorky, sa vedelo natáčať na presne tú časť lode, ktorú ste pingli a vedelo sa za ňou točiť pod nejakým uhlom, nejakou rýchlosťou. Pokiaľ tá loď robila ako keby otočku až do konca, kým to torpedo prišlo, tak stále to torpedo sa snažilo ako keby sa navigovať priamo na ten cieľ, ktorý bol pingnutý. Po novom, čo hovorí aj to, že ako náhle pingneš bitevku, tak v podstate bitevku bude to za ňou točiť len do vzdialenosti 2,1 km a v tej chvíli, keď to torpedo sa dostane do vzdialenosti 2,1 km od tej bitevky, tak je jedno, kam sa bitevka bude ďalej točiť, to torpedo od toho momentu pôjde rovno tým smerom, kde bolo natočené. A pri križníkoch to bude 720 metrov, pri DDčka 240 a v prípade, že dáš double ping, tak budú križníky 360, DDčka 120. To znamená, aby doslova tých posledných pár metrov a pár sekúnd pred dopadom išlo rovno. OK. Tak to znamená, že bitevka uvidí torpeda z vzdialenosti, ako keď na teba dáva šima 20 km torpeda, ktorým sa dokáže vyhnúť aj najpomalší zmrdaný Battleship Vermont, tak tým pádom celé navadenie vlastne zrušili pre bitevky. OK, to už... A keď niekto chodí rovno, tak to sa ani nenavádza za tým smerom, to proste ide rovno. No, OK. Čo? Tak to je divné, ďalej. Čím šibe? Ponorka zmenili naše očakávanie popularity. Nežno počnem prípadu, ktorý tento typ... Nedeláme ponorky pomrženými. Popularita ponorek v hodnocenkách. Toto vám asi len pichnem dole do odkazu, ale... To je bronzová liga, silver liga, gold liga. Najhranejšie lody. Scounting, kde to máš podľa všetkého. Kto najčastejšie prežíva bitky, hej? V bronzovej najviac prežívajú lietadlovky prežívajú najviac zo všetkých. A ponorky... Boli v striebre a v golde ponorky žili najdlhšie, najmenej v bronze, battleshipy sú zelené, no. Krížniky v podstate trpia. Total CP, to je ako keby, kto dostáva najviac expo za hru a vidíš, ako brutálne vedú DDčka. DDčka sú proste úplne prebustené, lietadlovky úplne najmenej, dívaj sa na to. Lietadlovky sú najhoršie hodnotené lode v rankedoch. Najlepšie hodnotené sú DDčka, to znamená, pokiaľ chceš zachrániť hviezdu, DDčka je najlepšia voľba. To je to úplne, to je brutálne potvrdenie tento grafom. Ponorka na tom není špatný, zjavne. Potenciálny damage prežitý, tak tam samozrejme bitevka oproti všetkému ostatnému. Tam je na tom najhoršie práve ponorka, pretože ponorka samozrejme s tým pár tisíc HPčkami tá neudrží, tá nemá kde udržať potenciál. Scouting damage. To znamená, vďaka vášmu odhaleniu, koľko poškodenia, kto urobí, aká trida lode, to bolo v rankedoch. Tak vidíš, že najmenej to na svete zrovna križinga bitevka, najviac svieti bude DDčko, prípadne lietadlová loď, v prípade, že tam je. A potom ponorka, samozrejme tak logicky. Arena duration, no, toto je League map, SD metal, toto už sú iné. Takže tak. No poďme skúsť takto. Mieli sme spôsob pripomínať k našom rozhodnutí testov a ponorky v náhodných bitvách.
Ponorky som od sídov a novou mechanikou výrazne vyššieho standardného testovania ľudí predchozích v testech sme na poslední výkonu. Náhodné bitvy sú nevhodnejšie, umožňuj vám... Tak. Hloubkové poplatky, čo to je? Přestože sme radi, že vás niektorá slova rozesmieje, dokonca sa stanú vtipnými memy, môže to znamenáť, že sme predchozí komunikácii neboli dosť jasní. Bože, prosím. Chteli sme tedy objasniť, co bylo mienenou vietou. Soude podľa výsledku testu vás napríklad bavilo schazovať hlubinné nálože. Hluboké nálože, hlubinné nálože sú navržené tak, aby přímo zasahli ponorky a poskytovali kontrolovanú protihru proti nové 3D. Potrebovali sme pochopiť, jak ten nástroj funguje, zda sa hráčom líbi a zda plní svoju zamýšľanou funkcii. Abychom to pochopili, položili sme účastníkom testu mnoho rôznych otázek. Čo sa vám líbilo na hraní proti ponorce? Líbilo sa vám používať hlubkové nálože proti ponorkám? Také sme zaznamenali počítanie zobrazení bodov poklesu hlubky. Výkonnosť serveru. No kámo, tu je to. Tu je to. OK, to znamená. Toto je vysvetlenie, prečo ponorky sú nastavené, ako sú nastavené. Tu bolo vysvetlené, akým spôsobom navádzané torpeda už nebudú až tak navádzané, čož teda mne osobne toto dojde akože hodne, toto v podstate z ponorek robí čisté dedečka a to navádzanie fakt akože bude ohovne, pretože to torpedo sa aj tak netočilo takou rýchlosťou, ako sa torčili kormidla tých ľudí, takže ono aj tak v podstate nestihlo sa pravidelne vorovať na ten efekt alebo vorovať do toho oblúku a toho všetkého, čo to robilo. Tu popularitu ponoriek a tie grafy z Rankedov sú také dosť akože pre tých ľudí, čo tomu rozumejú, je to ako očakávané, aké to grafy budú. Tentokrát s tými grafmi nemám asi problém s tými hornými. Test prečo je v náhodných bitkách, tomu rozumiem aj ja. Prečo to ide do randomu. Pretože ako pokiaľ chcú, aby tie ponorky boli implementované do hry ako oficiálna súčasť a v podstate piata kategória lodí, keďže máte torpedoborce, krížniky, bitevky, lietadlovky, tým pádom piata kategória budú ponorky, tak samozrejme to neotestujete ani na Rankedov, kde je málo ľudí, neotestujete to už vonkoncom na test servery poriadne, pretože je tam fakt strašne málo ľudí a proti botom tie výsledky nemajú smerodajný účinok alebo taký smerodajný v podstate výpovednú hodnotu, aby som to povedal po našom lepšie. Tým pádom vážne tie náhodné bitky sú najlepší spôsob, ako to otestovať, bez hľadu na to, že nasarete tým asi polovicu servera. Takže v podstate ako dorozumiem, prečo to tam ide, ale teraz dojde práve tá najčastejšia otázka, že akým spôsobom sa vlastne ponorky budú priradovať do bitky, pretože to je to, čo som spomínal minule. A to ma strašne zaujíma. Tentokrát to konečne pomenovali, tak poďme na to. Neplánujeme zvýšiť počet hráčov Battlecury? No, áno. My sme sa všetci pýtali, a veľa ľudí sa to pýtalo, že či tým pádom, keď teraz sa bavíme o formáte 12x12 na randome, tak či tým, že dojdu ponorky, nebude 14x14 alebo 15x15, aby tým pádom tých 5 tried lodí malo v tej hre nejaké vyrovnané štatistiky, keď tam chcete mať jednu lietadlovú loď a podobne, tak aby ostatné triedy boli akože hrateľné proti sebe. A oni povedali, že im to vraj nedosiahne, tu máš v 4 oblastech v serveri k dispozícii 99% času, jedna ovlivňuje sa mnohé více než aké tri iných bitky, preto je Bravo pomerne populárny. Toto napísali, že proste absolútne nemajú teraz záujem to meniť. A tým pádom matchmaking budú takéto. Toto sú v podstate platí spoločné limity po ponorky a letadlové lode. To znamená bitky 7 až 9. úrovne. Počet obmedzení, počiatočné obmedzení sú 2 na tým. To znamená to je takzvaný hard limit a toto je soft limit, hej. Hard limit znamená, že pokiaľ čakáš, to je to dole napísané, mám pocit, že pokiaľ čakáš že ako 4 minúty alebo 5 minút to je. To znamená, nemal by si dostať ako keby, maximálne by si mal stretnúť jednu ponorku nad tým, to isté jednu lietadlovku nad tým, dve ponorky nad tým, v prípade, že ale čakajú dlhšie, tak tam platí potom ten soft limit, takže môžu byť, v prípade, že by čakali ponorky dlhšie, môžu byť 4 na tým, kámo, to je prúser. Aha, a to je to spoločne. Kámo, ponorky lietadlové lode celkom více než. To znamená, môže sa ti stať, že budú lietadlovka dve ponorky a môže sa ti stať, že keď boli chudáci vo fronte dlho,
tak tam nájdeš kámo 5 kusov, to znamená, to môžu byť kľudne 2 lietadlové lode a 3 ponorky. V každom týme. na desiatkách to je fajn, tam môžu byť maximálne 2 a 2. Ale to ako nájsť 2 Disneyové lietadlovky v hre, to sa ti nestane, to je ako, to je hodne rare. Tam to nie je taký prúser. Každopádne to ale môže znamenať, že v prípade, že ponorky budú čakať dlhšie, tak budú 3 na tým. To je 4 síce, ale je to spoločne limitozná. Keď nebude lietadlovka, môžu byť 4 ponorky, max. Keby čakali dlho, inak budú maximálne 2. Pokiaľ tam bude lietadlovka, tak len jedna, OK. No to je vtipné. Tu je, v bitvách více než 4 lode, tehto či celkem, ale ne více než 4 ponorky, jedna letadlová loď, ale pokud sú pritom nebude 3 ponorky, jedna letadlová, to je to, čo hovorím presne, to 4, že jedna bude letadlovka, 3 budú ponorky. No, môžeme provádiť dôsledku. No, takže v prípade, že to znamená, že budú tam 2 ponorky, je to nastavený akože základný limit. To znamená, že dojdú úplne kľudne 4 DDčka, 2 ponorky, to je 6 lodí z 12, zbyto budú križníky bitevky. V prípade, že by ponorky čakali dlhšie vo fronte, tak môže byť 4-4. A v prípade lietadlovky to môže byť dokonca najväčší hard setup, čo môže byť reálne nastavený, by bolo lietadlovka, 4 DDčka, 3 ponorky. Kámo. Toho sa nechcem dožiť na tom serveri, fakt. To by si normálne, no lol. No dobre, tak tým ponorkám v podstate len toto vysvetlili a vysvetlili v podstate najväčšia zmena na ponorkách je teda dole vysvetlené limity, ako fungovali a akorát toto je podstatné, že teda už sa nebudú navádzať až do konca a pusté zmeny, ktoré som hovoril naposledy, no lol, no to je šialené. Kámy, chápte, devčatá, ja si myslím, že ako ten Wargaming, počkaj, že sa pozrieme. Ne, už tam nič nové není. Ďakujem pekne. Fakt, môžeme skončiť. Toto video malo končiť v podstate supershipmi a tým, že bude Delny na miesto Chabara, respektíve dojde Delny a Chabar a Delny bude v podstate pre tých, čo majú Chabara. Preusen dojde na miesto Gekačka, to nás čaká 2022. To, že dojde supershipy do normálnych bitiek alebo do randomu, najprv pôjdu do rankedu toho testovať, potom budú v randome a že teda tým pádom oficiálne oznámili de facto 3.11 v odzovkách. No a tie ponorky normálne ma prekvapili, kámo, to je toľko noviniek a zmien, čo táto hra ponúka za poslednú dobu. Ako Wargaming a strašne veľa toho plujú, ale to je brutál. Jako, neviem, či chlapci niečo zaplatili navyše, alebo do konca roka majú nejaké deadline a nestihajú, ale kámo, to je tie miliarda zmien každú chvíľu, to je, ja neviem, či sa nejaká hra takto brutálne mení. Ja neviem, kokos. Dneska oficiálne začína Battlefield beta nový. Pre tých, čo to majú v predkúpenom, to už je už polovica Twitchu hra Battlefield, druhá polovka už hra Far Cry 6. Do toho vyšiel Back 4 Blood, kokos, ako toľko hier, miliarda, úplne nových, ktoré sú fakt dobré, čo sa oplatí hrať, a do toho ja hrávam ešte aj tanky, som začal hrávať, lebo for fun, a asi ma to aj baví celkom, tým, že som tanky predtým nehral, tak ma asi aj tie tanky baví, a do toho miliarda sme v lodiach, kámo, no tu normálne týždeň človek nedojde na lodi, a normálne nevieš, čo sa deje. No ja normálne si viem predstaviť, že dojdu ľudia, ktorí fakt nezapli 2 týždne lode a teraz dojde kámo, ten update dojde zajtra a oni dojdu na ten random a teraz tam tie ponorky. Bože, to bude plakania. Vieš, na čo sa teším? Na facebookovú stránku World of Warships CZSK, kde normálne bude takým obrovským nápis, že čo to je, ja som došiel hrať random a tam je ponorka. Kámo, to počkaj, keď zapneš ranked. A nájdeš tam Satsumu Hanovera v ďalšom update, to ťa tam jebne. A potom nájdeš Arms Race na randome so supershipmi, kámo. Bude tam Shima, ktorá bude, alebo Super Shima, ktorá bude prepínať torpeda. No pokiaľ to samozrejme nebude Harugumo pre istotu. Ale tá Shima by bola hodne vtipná, no. Akože dva druhy výzbroje torped, to má... Niekoho to si neviem predstaviť, tí kokos. Jedni budú čo, krátke, rýchle, a druhé budú pomalé a dlhé, akože dlhočinné, alebo s dlhým dosahom. No, halus! Ako možnosti miliarda a vidím, že doslova, že možnosti sú neobmedzené. Takzvané, jak po anglicky, sky's the limit, takže... Wow! Tak toľko mega veľa noviniek a mega veľa zmien. Fakt som nečakal, že až toľko. Čakal som, že fakt prečítam len Rusa, Nemca a super shipy. No dobre,
Toľko na teraz, myslím, že už som vykecený na 2 dní dopredu, idem spať. Kokos, no potom to už ani nezaspím. Ah, nevadí, vám díky moc za pozeranie, kľudne napíšte do komentára, čo z toho bude fajn a čo z toho nebude fajn a na čo sa tešíte a na čo sa netešíte. Zatiaľ vám želám pekný zbytok dňa a v môjom prípade aj dobrú noc. Pa, pa.